Takže čaute, moje meno je Tomáš Kyslán, pracujem pre Kistler. Pracujem v podstate ako full stack developer, lebo mám v podstate prehľad do tej najnižšej rovne až po tú najvyššiu v tých embedded aplikáciách. Bol som vlastne vybratý pre tú prezentáciu práve kvôli tomuto dôvodu, takže budem hovoriť vlastne, kde to začína na tej úplne low úrovni, kde by si človek myslel, že je to CPU, tak to vôbec nie, je to ešte veľa nižšie. A budem končiť vlastne vo webovom browseri. Takže niečo o Kistleri, prečo vlastne ideme ešte nižšie ako je úroveň CPU. Kistler je známy tým, že produkuje jedny z... Kistler je známy tým, že produkuje jeden z najlepších senzorov na svete. Sú teda najpresnejšie, majú nejaký super fancy patent na kryštále, ktorými to merajú fakt, že presne. A začali vlastne s tým, že vyrábali a predávali iba senzory, potom neskôr začali robiť nejaké jednoduché aplikácie a kam smerujeme ďalej, vlastne chceme sa presunúť do cloudu, Internet of Things a ďalšie tieto fancy názvy. A to je vlastne náš cieľ, kam chceme ísť. O čom budeme hovoriť vlastne ja, je o týchto single page aplikáciách, ktoré bežia práve na týchto embedded zariadeniach. Aby si človek uvedomil, čo je z nášho pohľadu embedded svet. Každý si možno predstaviť nejaké malé zariadenia, ktoré sú o výkone pár megahertzov, majú pár kilobajtov RAM. V tomto prípade nie. Každý vie, že ak sa robí nejakú aplikáciu, potrebuje na to fakt výkon, lebo ten Chrome si teda zožerie z tých resursov. Takže naše boardy sú Intel Atomy, sú to x86 architektúra, to znamená, že nám to v podstate dosť veľa vecí uľahčuje. Sú to dual core procesory 1,33 GHz, čiže je to nejaký aký ten výkon, čiže ten browser to akým nejako utiahne. 2 GB RAM, opäť máme tam dosť toho priestoru a čo sa týka uložného priestoru, tak 8 GB internal flash memory, ktorá síce sa používa iba na inštaláciu Linuxu, lebo tá nemá nejakú extra veľkú životnosť, ale máme tam vlastne SD card slot, kde si môžeš ukladať vlastne miesto, koľko chceš, ale je tam vybratých nejakých 8 GB, ktorá je taká rozumná hodnota. Takže nejaká taký overall application architecture našej aplikácie, že začíname nad FPGA, to je vlastne to, čo som hovoril na začiatku, že je to nižšie ako to CPU, je to oveľa rýchlejšie. Čo je FPGA, poviem neskôr. Ďalej, je naša vlastne core aplikácia, ktorá je C++, to je tá, čo robí spracovávať tie dáta, vyhodnocuje ich, na základe toho robí nejaké ďalšie akcie, ktoré sa človek môže nakonfigurovať. Teraz, aby sme sa dostali vlastne k tomu browseru a tej single page aplikácie, tak potrebujeme nejaké restové API. To je prepojené cez Nginx, aby nám to vlastne uľahčilo kopec roboty a nemuseli to robiť ručne a handlovať to C++ a podobne. Ďalej používame aj driftové RPC, ale to z iných dôvodov, nie kvôli browseru, ale kvôli všelijakej extensibilite, kvôli pluginom, kvôli komunikácie s ďalšími zariadeniami, ktoré sú v rámci siete a nie medzi browserom a aplikáciou. A naša aplikácia, ktorá beží v Borrow 3, tak z začiatku bola postavená na Angular.js, to hlavne kvôli tomu, že začala pred 2 až 3 rokmi. Vtedy Angular veľmi letel, teraz už veľa ľudí, čo tu sedí, vie, že Angular nie je až tak super, ako by sme čakali. Ale tak začína sa posledek toho Reactu, začína to trochu mixovať a vyhadzovať komponenty, ktoré refaktorujeme a začína s tým Reactom. Čo sa týka vizualizácie tých dát, tak do istej miery používame D3, ale to je fakt ako niektoré veci, tam, kde sme potrebovali fakt, že rýchly performance, tak tam sme si nakodili niečo vlastné a to poviem tiež neskôr na tejto prezentácie. Takže FPGA, čo som povedal na začiatku, to je tá úplne nízka úroveň. Z Wikipedie je tam taký popis, že je to vlastne integrovaný okruh, ktorý je nadizajnovaný tak, aby bol konfigurovateľný za webu. Čiže výrobca niečo vyrobí, ale on nemôže vedieť, čo my potrebujeme, takže my si kvázi ako my nahráme ten program na na tú dosku a tá bude robiť to, čo my som si povedal, aby robila. Čiže je to v podstate nejaký program, ktorý človek si to vie predstaviť, keby sme kompilovali nejakú aplikáciu pre grafickú kartu, akurát, že grafická karta, o ktorej si veľa ľudí myslí, že fakt, že funguje veľmi rýchlo a veľa vecí vypočtol sa presne na tú grafickú kartu, tak je to v podstate úplne, ten výkon je úplne nikde oproti tomu FPGA, lebo je to oveľa rýchlejšie. Veľa ľudí si možno spomenie na to, ako sa minovali bitcoiny a veľa častokrát sa práve na to používali tieto FPGA dosky, lebo tie boli fakt, že rýchle a tie výpočty sa dá na to presunúť. Takže človek si možno vie predstaviť, že čo vlastne nejaké to výkony. V Kistleri sa to používa aj na to, že tie dáta zo senzorov chodia fakt, že v obrovskom množstve, chodia v obrovských počtoch a
tá C++ aplikácia na CPU by to nezvládla, to sú proste obrovské dáta, takže táto vec sa vykonáva na tom FPGA doske a potom sa vlastne zgrupované, ktoré sú nabufované výsledky posledujú do aplikácie. Ale v konečnom dosledku je to aj tak stále 13 MB každé 4 sekundy, čo je, je to 13 KB každé 4 milisekundy. To znamená, za 4 sekundy vyčítam od toho 13 MB dát, len z dosky, len z tých senzorov a potom s nimi môžem ďalej niečo robiť. Čiže komunikácia, čiže dostanú sa dáta z FPGA do našej C++ aplikácie, niečo sa s nimi spraví a chceme ich zobraziť na webovej stránke. Na to sme použili Nginx, aby nám to vlastne odľahčilo nejakú tú úroveň a použili sme nejakú abstrakciu, aby sme nemuseli zase všetko robiť úplne odznova. Použili sme Nginxové FuzzyGA API a vlastne je na to celkom šikko na FuzzyGA plus knižnica, ktorá veľa vecí rieši fakt za nás a my jednoducho len cez domenový socket komunikujeme s týmto Nginxom. Nginx nespočne žiadne binárky, nemusíme to robiť nejako komplikovane. On proste zapíše, aký request prišiel, my zapíšeme odpoveď na tento request a to je celá naša robota. Funguje to asynchrónne, môže prísť viacero paralelných requestov, nemusí sa spracovať v tom istom poradí, môže sa spracovať v akomkoľvek poradí, čiže obrovská výhoda pre nás. Ako keby sme si implementovali vlastný webserver, embedovaný webserver, ale nemusíme, môžeme využiť obrovské výhody Nginxu a jeho škálovateľnosť a tak ďalej. Ďalšia vec, čo je super výhoda, je, že Nginx má už naimplementovaný modul pre WebSockety, to znamená, že ak potrebuje nejakú real-time komunikáciu, tak to tam už je a stačí sa to strašne jednoducho to používa, spraví sa nejaký jednoduchý REST request na ten Nginx a všetko sa posiela von. Komunikácia s frontendom prebieha cez JSON-ovú serializáciu, ale my sme ešte išli úroveň vyššie, použili sme na to triftové message, to znamená, že nielen, že sa tá správa rozserializuje z JSON-u, ale tak automaticky sa nahrá do nejakých objektov, ktoré majú svoje accessory, setry a tak ďalej, dajú sa rozšíriť všelijako. Ale o tom bude ďalšia prednáška, na čo sme použili drifty. Teraz sa presuniem už priamo do browseru. Všetky tie dáta, tam som spomínal, že to bolo nejakých 13 MB každé 4 sekundy, čo je kvázi nejaký jeden cyklus merania. Čiže 13 MB dát potrebuje nejakým spôsobom zobraziť. Ak by si to človek potrebuje predstaviť, tak ono sa to posledí iba čiary. My meráme tlak, meráme teplotu a keď máme priebeh teploty alebo tlaku za čas, tak je to vlastne krivka v tom grafe. A keď to človek predstavil, tak jeden cyklus môže mať 52 kriviek, každý tých kriviek môže mať 1000 bodov. Ale to stále rátame s tým, že tie body sú už nejakým spôsobom znormalizované, takže nie sú tam všetky, ktoré vyšli z toho FPGA. A keď si chceme, čiže to je 52 000 bodov, ale potom môžeme zobrať 100 cyklov naraz, čiže to je obrovské kvantum bodov a preto sme nepoužili D3 na vizualizu týchto bodov, ale potrebujeme sa nejakú vlastnú implementáciu. Máme samozrejme rôzne level of details, aby sme, keď človek nazvoní v tom grafe, aby nepotreboval natiahnuť tie obrovské množstvo dát, ale aby tá krivka bola takisto nejakým spôsobom rozumne zobrazená, aby to neboli dva body, ktoré sú prepnuté niekde a sú od seba kilometr ďaleko a nakreslil nejakú akože čiaru medzi nimi, tak aj počas toho, ako zoomujeme, tak vyťahujeme rôzne, kompletne rôzne body. Vykreslovanie je spôsob HTML5 canvasu, kreslujeme v podstate iba čiary, ale do rôznych layerov, alebo v rôzne množstve dáta, robia sa tam nejaký buffering, robia sa tam backbuffer, aby to scrollovanie bolo nejakým spôsobom pekné. Aby to bolo rýchle, aby sa nemuselo prekresovať pri každom pohybe tou bitmapou. A D3 sa vlastne používa nejaké kontroly. Keď chce človek spraviť nejaké handle, nejaké zobrazenie na tom grafe, tak aby to nemuselo kresliť ručne v tom canvase, tak to spraví jednoducho cez tú D3 a len to zobrazí. Čo je niečo potrebuje pre napicu radnice. To aj ukáže vlastne nejaký screenshot. Čiže ono je to vlastne tých je tam 11 canvasov a to presne z toho dôvodu, že keď mám zobrazených 100 rôznych cyklov, čiže každý cyklus môže mať 50 000 bodov, potrebujem ich zobrať 100, začne to číslo rapidne narastať, preto vlastne bol tam implementovaný ten level of detail, aby som to body zredukoval, lebo nepotrebujem až tak granulárne, keď tých pixelov mám 10, tak nepotrebujem tam nakresliť 500 bodov do tých 10 pixelov. A ako sa vlastne posúvam, tak tie canvasy sa vymieňajú, neprekresluje sa všetko, tie body sú rovnomerne rozdelené medzi tie canvasy, takže je to dosť efektívnejšie. A ako vidíme na tom grafe dolu, tak ten graf bol vlastne scrollovaný smerom hore, čiže ja som ťahol to vyššie hore a to, čo je tam tak, nazval som to, že spixelované, tak to je vlastne nejaký spôsobom backbuffer, ktorý je vyrenderovaný v inom rozlíšení, v tom vlastne full rozlíšení.
A je tam zobrazované len kvôli tomu, aby keď scrollujem, tak aby som si nemusel počas scrollovania vyťahovať tie real-time data počas toho, ale zobrazím nejaký náhľad toho a potom keď prestanem scrollovať, tak zobrazím to, čo tam reálne má byť. A ešte ukážem názor na okážke, bude na konci. Čo by som ešte povedal ďalej, tak takto vlastne tá aplikácia vyzerá ako celok. To je niečo, čo beží na embedded zariadení, to bude bežať, už to beží niekde po fabrike. A jednoduchý dizajn, vlastne je tu v podstate, čo je v strede jeden graf. Môžem vidieť, že tie čiary všetky, čo tam sú, tak sú krásne v tom kanvase. Je ich tam strašne veľa. Sú rozdelené vlastne do tých 11 kanvasov, tie, čo sú menej vidieť, tak to sú kvôli tomu, že tu na HTML vidíme, že tie kanvasy, ako je to smerom hore, tak oni majú zmenenú opacity. Každý deň z nich má menšiu, lebo sú to viac menej posledné dáta. A keby som sa vlastne posúval v tom cycle navigátore, ktorý je dole, keby som sa posúval ďalej, tak oni by sa vlastne prekresovali vždycky iba ten prvý a posledný kanvas, lebo z toho prvého by sa ubral cyklus a k tomu poslednému by sa pridal. Takže a tie ostatné stredy by ostali, lebo tie nemajú dôvod sa prekreslovať. Čiže to bola vlastne tá optimizácia z našej strany a prečo sme nemohli použiť D3 na vykreslenie čiar, čo by bolo vlastne dosť logické riešenie, ale z tohto pohľadu to nebolo veľmi praktické. Dobre, môžem ukázať aj nejakú názornú ukážku. Tým, že naša aplikácia beží na normálnom Atome, tak je výhoda to, že ja si môžem natiahnuť do Dockeru, normálne si ju spustiť. Čiže natiahnem si ju naštartujem si ju v Dockeri, otvorím si aplikáciu, refreshnem, aplikácia beží. No a čo som myslel tým pri scrollovaní je, že samozrejšenie. Dobre, teraz musím sa trochu nainfrizovať, lebo my máme pevne stanovené nejaké minimálne rozlíšenie, ten projekt to samozrejme nepodporuje, takže čo ja spravím teraz je, mám zobrazený jeden cyklus, viem v tom vlastne zoomovať a keď zoomujem, tak tá krivka vlastne vykreslovaná z iných bodov. Od istého momentu sa vlastne natiahnú kompatibilné dáta a tá krivka je vlastne stále nejakým spôsobom ostrá. Čiže ak príde úplne blízko, tak stále vidieť, že tá krivka je všetko pohyňaná. Ale keď odzoomujem ďalej, tak tuná je aj v najhoršom prípade maximálne 64 bodov. Čiže každá krivka je spravená zo 64 bodov, ale to je vidieť, že vlastne keď ju nazoomujem, jedno aj druhej strany, tak neexistuje, aby tu bolo proste, dajme tomu, že mi renderujem zo 4 bodov. Ten vlastne počet bodov sa mení podľa toho, ako zoomujem. Ďalšia vec, aká vlastne, keď som hovoril o tom backbuffery, tak to bolo aj pred chvíľkou vidieť, že nakoľko niekto zaviadol. Keď ja začnem ten grafom zoomovať, tak ja ten graf stále vidím. Aj keď ja nevyťahujem žiadne ďalšie dáta z backendu, ja stále grafom nejaký som sa narenderoval, ale keď to pustím, tak ten graf si automaticky vyžiada ďalšie dáta a vyrenduje ten zvyšok tak, ako to má reálny vyzer. Tak idem ďalej, takže to scrollovanie je strašne rýchle a aj na tom zariadení, ktoré vlastne má 1,3 GHz, to si možno ľudia pamätajú, pár rokov dozadu tie notebooky neboli nejaké extra rýchle, takže aj na tom embedded zariadení to funguje rýchlo. Čiže to je tých reálne približne v tomto momente povedzme, že celkom dosť bodov na to vyrenderovanie a teraz pridám ešte 100-krát viac, pretože vyrenderujem tých cyklov 100 naraz a stále je to scrollovanie rýchlo, lebo ten overlay vlastne renderovaný z bufferu. Aj pri tom scrollovanie to renderujem z bufferu, tie kanvasy nie sú prerenderované, lebo nevedia, koľko dát potrebujú nič, oni sa vyrenderujú až potom, to je teraz vlastne vidieť. Ja to odscrollujem ďalej, kde potrebujem a keď to pustím, tak tie dáta sa začnú vyťahovať z backendu, oni sa renderujú postupne. Lebo samozrejme je to obrovské kvantum dát. Dobre, a to myslím, že už asi aj všetko z tejto prednášky. Áno, to je v podstate všetko. Teraz je vlastne priestor na otázky, ak by ho niekoho niečo zaujímalo, či sme ako implementovali. We're just...
this kind of application, you really need to go to this depth of detail on the points, because, I mean, I saw the graph. Do you really get all that much value from having this kind of resolution on the graph? So the question was if we really need to go into such a level of detail when we are drawing the graph. And the answer is this application is really for us. It's there for customers which are analyzing the process of, okay, I didn't say this now, but this application we just saw shown is the application is used when you're creating some plastic parts and you're injecting the plastic into the mold. So for some customers, if you're making really small parts and you really need to know that, okay, you have some range of the pressure you need to achieve, then yeah, if you scroll into it, you have to see that, okay, this should be between this and this. And when you're creating the objects, there are some conventions, yeah. There are some evaluation objects you see there. There are some boxes which actually define that where the curve should pass and where they shouldn't pass. And if you really accept, okay, this curve should pass between 52 and 53 bar of pressure, then yeah, you need the detail, because you have to see that it goes through it. So that's the answer. Any more questions? Okay. Thank you for attention.